No a keďže som vám slúbil aj to zákulisie, tak ideme sa pozrieť na najvyššie, skoro najvyššie miesto štadióna. Dámy a páni, títo fanúšikovia mi dali dnes šál. Ďakujem, kto dnes vyhral? Tu za mnou je miestnosť, kde sa po zápase odohrajú všetky tlačové konferencie, jeden tréner, druhý tréner, poďme tam pozrieť. Spartak Trnava, Slovan Bratislava. Keď sme minule v prípade Trnava Žilina hovorili o nejakom jednom z najväčších zápasov slovenských, teraz sme na tom najväčšom slovenskom derby. Ja vám ukážem dnes niečo zo zákulisia, hlavne pretože minule som vám ukázal prakticky ihrisko, takže zostaňte tu. Ideme sa ale najskôr ľudí opýtať, ako tipujú dnešný zápas, keďže je tu veľa fanúšikov, bude fantastická atmosféra, si myslím. Poďme na to. Tak majster, ako tipuješ dneskajší zápas? Povedz mi. Fúha, tipujem, že 3-1 pre Spartak. A dodá góly? Tipujem, že Azango mi mohol dať aspoň jeden. Neviem, či bude hrať Mikovič a Tajvo alebo... Tajvo Mecoko. OK, díky moc. Užij si zápas. No podľa mňa Trnava výhra je 3-2. 3-2. Kto dá góly? Tajvo dá gól, potom Prochádzka dá gól a Tvanzik by mohol dať gól. Dobre, OK. Užij si zápas. No, ďakujem. Spartak 2-1. Kto dá góly? Fúha. Neviem. Dobre, dobrá odpoveď. Ako ty budeš zápas? 2-1 a góly dá Tajvo a Škrbo. 2-1 pre nás. Ja tipujem Kudličku a Tajva. Takže tiež 2-1? Áno, áno. Dobre, užite si zápas, chlapci. Ďakujeme. Sme na zápase, za mnou plný sektor fanúšikov Slovana, bude naozaj parádna atmosféra, ale tento sektor mňa osobne zaujíma viac, sami to všetci dobre viete. Títo fanúšikovia dnes dúfam poženú Spartak za víťazstvom, aspoň pevne v to verím. Ja neviem, či to počujete, dneska bude fakt fantastická atmosféra, ja sa na to extrémne teším, som zvedavý, ako to celé dopadne. Tradičné prekrikovačky, milujem toto na derby, jeden kotol, druhý kotol, fantázia. Vidíte sami, že slovanistický sektor plný, čo obrovská pochvala aj pre Slovan. Policajti samozrejme strážia, aby sa nestalo to, čo pred pár rokmi, dobre viete, čo narážam, ale zatiaľ fantastická atmosféra na derby. Polčas za nami, myslím si, že fantastický prvý polčas podaní Trnavy. 3 tutovky na túto bránu, ale ostali nepremenené, takže uvidíme, čo sa stane ďalej. Držte palce. No a keďže som vám slúbil aj to zákulisie, tak ideme sa pozrieť na najvyššie, skoro najvyššie miesto štadióna, do miestnosti, alebo áno, do miestnosti pre novinárov, takže poďte so mnou. Takže tuto v tejto miestnosti je miestnosť pre novinárov, alebo teda miesto, kde všetci novinári či už píšu, alebo všetko možné robia, takže poďte sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Ešte ostane aj párky, ideme si dať. No a tu za mnou je miestnosť, kde sa po zápase odohrajú všetky tlačové konferencie, jeden tréner, druhý tréner, poďme tam pozrieť. Poďte so mnou. Aké šťastie, nikto tu není, výborne, takže vám to tu môžem celé ukázať. Tuto sú miesta pre novinárov, tuto sedia tréneri, presne tuto, keby ste chceli vedieť. Tam sú nachystané nejaké vody pre pracovníkov mass médií, jak to je oficiálne povedané. A tuto, keď prejdeme týmito dverami, tak sme instantne pri ihrisku, takže ideme si užiť posledné minúty derby. Trnava vyhráva 1-0, vamos!
prosím pekne, my sme práve vyšli von z novinárskej miestnosti. Slovan akurát vyrovnal 5 minút pred koncom na 1-1. Takže som extra zvedavý, ako toto vlastne celé skončí. Tak, žiaľ, stalo sa to, čo sme všetci nechceli. Slovan vyrovnal na konci, alebo teda tí, čo ste fanúšikovia Slovana, samozrejme ste chceli. Každopádne rozhodnú teda penalty, takže uvidíme. Určite to je už teraz zaujímavejšie ako Trnava Žilina 0-0. Som veľmi zvedavý, teším sa na to, dúfam, že sa bude kopať na túto bránu, pretože to bude fantázia a verím, že to Trnava zvládne. Trnavčania v maximálnej koncentrácii, slovanisti taktiež za nimi v maximálnej koncentrácii. Ide sa rozhodnúť v penáltach o tom, kto postúpi ďalej. Druhý brankár Trnavy Martin Vantruba a tréner brankárov Trnavy dávajú rady Žigovi Frelihovi pred pokutovými kopmi, tak uvidíme, či budú tieto rady nakoniec úspešné. Práve teraz sa rozhoduje o tom, na ktorú bránu sa pôjde kopať, či na bránu, na ktorou sú slovanistickí fanúšikovia, alebo na tú, kde sú trnavskí ultras, trnavský kotol. No a žiaľ, aspoň teda žiaľ pre Trnavu, ide sa kopať na bránu, za ktorou sú slovanistickí fanúšikovia, tak poďme rýchlo tam. Prvý Trnavčan. A dáva! 1-0 pre Trnavu. Prvý exekútor aj na strane Slovana Bratislava Kucharevič versus Frelich. A Kucharevič dáva 1-1. Samozrejme Slovanisti využívajú naplno výhodu, že sa kope túto za bránku, kde sú, kde majú sektor a znervozňujú ich bývalého hráča Jessiho Mecoka. Takže druhý trnavský exekútor Jesse Mecoko, bývalý hráč Slovana versus Matúš Trnavský. A panenka! 2-1. Martin Trnovský, ospravedlňujem sa, som si to pomýlil, samozrejme. Druhá penálta pre Slovan. Chytí ju Frelich? Nechytí. 2-2. Roman Procházka. Dáva! 3-2 pre Trnavu. Obe lavičky v napätí čakajú, ako celý penáltový rozstrel dopadne. Tretí exekútor na strane Slovana, Artur Gajdoš versus Žiga Frelich. A opäť premenená penálta. 3-3. Štvrtý v poradí na strane Trnavy Michal Ďuriš. A dáva! 4-3 pre Trnavu. Jedno z najzvučnejších mien Slovana Bratislava, Tigran Barsegan. A jeho štvrtá penálta v poradí. A Barsegan nedáva! Barsegan nedáva! Dámy a páni, v tomto momente, keď Trnavčania premenia pokutový kop, tak Spartak postupuje ďalej. Erik Sabo má práve na kopačkách postup pre Spartak Trnava. Očistiť kopačky treba a pomená to. Erik Sabo a jeho 5. penálta. Postupí Spartak. Alebo bude z toho ešte dráma. A je to tam! Spartak Trnava postupuje ďalej v Slovnaft Cupe. Slovan Bratislava vypadáva. Spartak ide ďalej. Sklamaný Vladko Vajs s Robertom Makom idú podporiť bránkára Slovana Trnovského. Ale nič to nemení na tom, že Spartak postupuje ďalej. A v tomto momente sa prichádzajú slovanisti lúčiť, alebo teda lúčiť. Skôr ospravedlniť fanúšikom, ktorí merali cestu do Trnavy a padajú tu aj nejaké ostrejšie slova, teda asi to nepočuť, ale je vidieť obrovské sklamanie na fanúšikoch Slovana a aj na hráčoch, hlavne teda na brankárovi Trnovskom. A tuto už vidíte obrovskú radosť jednak fanúšikov Trnavy, ktorí neúnavne pozbudzovali celý zápas a samozrejme hráčov, ktorí si dovolili si povedať, toto víťazstvo naozaj zaslúžili. Samozrejme pre bezpečnostné dôvody aj obrovská hradba polície, ale nič to nemení na tom, že Spartakovci
majú obrovskú radosť a postupujú do ďalšieho kola Slovnaft Cupu. A tradičná ďakovačka nemôže chýbať. Raz darmo, hovorte čo chcete, každý môže fandiť inému týmu. Úplne to rešpektujem, ale za mňa sú toto najlepší fanúšikovia na Slovensku. Tu práve prebieha tlačová konferencia, alebo teda pozápasový rozhovor s trénerom Weissom a vidíte koľko veľa novinárov. Na tlačovku už prišiel aj výrazne spokojnejší, logicky tréner Spartaka, tak uvidíme, čo nám prezradí. A je zaujímavé, že dnes sú tlačovky, a teda všetky pozápasové rozhovory spojené s tlačovkami tuto, v tejto miestnosti, rovno pri vchode na ihrisko, ako vidíte tu. A teda nie sú v tej miestnosti, čo som vám ukazoval. To je zatiaľ prvýkrát, čo som tu a je to takto. Zápas máme za sebou, Trnava to zvládla na penalty. Ja verím, že ste si to užili tak, ako som si ja užil tento fantastický zápas. Bolo to neskutočné. Verím, že sa mi podarí spraviť aj z toho pútavé video, aby ste si to pozreli. Takže dajte zvonček, odber, napíšte do komentára, kto si myslíte, že podľa vás vyhrá slovenský pohár. A čaute. Tak a tu už je úplný koniec zápasu. Trnavský štadión zhasol, fanúšikovia išli oslavovať, hráči oslavujú. A máme za sebou jeden fantastický zápas. Takže napíšte do komentára vaše pocity, či sa vám toto video páčilo a čaute. Dámy a páni, viem, že už som toto video končil asi tak 5 krát, ale ešte raz obrovská vďaka, ja som si toto neskutočne užil. Keď idem dole pri tom trávniku a zrazu počujem z tribúny Filipeňo, idete sa so mnou odfotiť, ďakujete mi za tú tvorbu, čo robím. No ma to rozcítilo, fakt, ďakujem za to. Ďakujem za vás, že vás mám. Že ste tak úžasná komunita a že ma podporujete v tom, čo robím, takže ste fakt neskutoční. Ďakujem za tento šál fanúšikom, ja neviem, jak ste sa volali, som sa ani v tej rýchlosti nestihol spýtať. Ďakujem každopádne, 3-krát som sa pýtal, či ho nechcete naspäť, ale nechceli ste fakt úžasní. Ďakujem vám krásne.